Zdravím vás, priatelia, takto z môjho kútiku. Je 11 hodín večer, celý deň som makal, robil som veci všelijaké, krížom, krážom, fotky, videá a všetko možné. A celý deň som mal strašnú chuť na puer, ale nejak som sa k tomu nedostal. Tak som si proste teraz vybehol von. Som sám doma, Bejka s deckami odišla na jednu noc do Bojnic, čiže ako sa vraví, toto bude dlhá noc. Mám čas na to spracovávať veci, ktoré som nafotil, a je toho naozaj že dosť. A tak som si proste musel dať krátku prestávku s dobrým puerikom. Samozrejme, je to teraz dobrá príležitosť trošku sa porozprávať o tabáčikoch a bafnúť si pritom aj dýmečku. No a pri tej príležitosti, ako si tu v podstate trošku pobavkám, tak som vám chcel niečo povedať o dvoch tabákoch. Jedna z najlepších virginiek, ktorá bez problémov preští kapstan, keď to mám tak škaredo povedať, je od Stanislava Scottish Autumn Flake. Krásna, vyzretá, sladká viržinka, ktorá sa v podstate dá používať aj na blendovanie, ale mne chutí veľmi, veľmi samotná. Je to vlastne z tej kolekcie, alebo ako by som to povedal, 4-ročné obdobia. V zahraničí inak môžete nájsť aj pod samom Gavitom, pretože v podstate je to spolupráce so samom Gavitom a DTM-kom. A je to tak roztrtený flake, broken flake. Voní naozaj krásne, sladučko, čiže keď to zoberieme, tak v podstate to beriem ako Československo, tak máme doma svetový tabak, ktorý si myslím, že rozhodne si zaslúži pozornosť, pretože to je naozaj jedna z najlepších viržinok, aké som kedy v živote mal. Ja som ju mal už asi rok dozadu, ale nejak som sa jej potom akože nevenoval týmto čistým viržinkám, pretože som obával všelijaké iné veci a všetko možné, 5. cez 9. Až som si ju teraz nedávno kúpil. No a musím povedať, že láska na prvú dýmku. A to ešte není úplná pecka. Pretože najlepšia viržinka, akú som kedy v živote mal, je takisto od Stanislava. A je to Virginia číslo 2 Mizore. Na e-trafike ju nájdete, našiel som iba na e-trafike a dýmky online, čiže neviem, či sa dá kúpiť aj niekde inde. Ale na e-trafike ju nájdete v tabakoch, ktoré sú určené na blendovanie. Ale ja proste túto viržinku samotnú úplne milujem. Toto je viržinka, ktorá pre mňa osobne je to najlepšie z čistých tabakov, z čistých viržiniek, čo som kedy mal. Táto Virginia pochádza z regiónu Mizore v južnej Indii. V podstate mala by mať, alebo má teda, o 25% viacej cukru, ako majú iné virginky. A v podstate ja osobne si myslím, že tento tabak nepotrebuje žiadne ďalšie dochucovanie, úplne vôbec. Je to veľmi príjemná, jemná, sladučka viržinka. Ako fakt, toto je, keď si človek potrebuje od všetkého oddychnúť. A má rád trošku sladšie tabačiky, ale prírodné chuti.
tak si príde na svoje. Proste vrelo odporúčam. Ja hovorím, pre mňa je to najlepšia viržinka, ako som kedy v živote mal, a to som ich ochutnal nie veľa, ale dosť na to. Aby som ich vedel teda porovnať, ja som teda tých zo pár a vravím, proste svetový tabak. Máme to doma. Vravím doma, pretože ešte som sa narodil v Československu. Máme to doma. Máme to na e-trafike. Máme tu k dispozícii takýto skvelý tabak a skoro nikto o ňom nehovorí. A tak som sa rozhodol, že proste musím na to natočiť videjko, lebo to je, ja osobne som z toho tabaku naozaj uchvatený, z tej viržinky. Ako fakt skvelé, skvelé. No a k tmavému pueru a svetlému pueru, úžasná kombinácia. Naozaj, že úžasná. Toľko môj malý objav v podobe Mizore od Stanislava. A ja si idem teda dodýmať dýmečku, dopiť čaj. A zajtra tým, že ešte všetci budú preč a ráno mám chvíľku času, aj keď teda dneska veľce ešte potiahnem, tak by som sa chcel povenovať ešte jednému tabaku. Zajtra, a to je náš youtuberský tabák tohtoročný. Dúfam, že sa mi zajtra podarí nakrútiť krátučké videjko o tomto tabaku, niekedy ráno, pretože rozhodne je na čo sa tešiť a rozhodne je prečo točiť o tomto tabaku. Takže uvidíme, ako mi to všetko vyjde zajtra ráno. Tak to by bolo všetko, priatelia. Tak nech vás chladný dým a dobrý čaj sprevádza.